Ktorá kráva rozdeľovala decká do tried? Luisa je zasa u tej bosorky. Vraj to robila tá štetka Greta. To nemyslíš vážne. Dúfala som, že sa jej konečne zbavili. Vážne? Potom, ako ju pred prázdninami Anton opravoval tanku na bicykle? No vidíš, ako malo stačí, aby mohla rozdielovať decka do tried. Inak viete o tom, že je opäť menej žiakov? Naozaj. Za chvíľu nebude koho rozdielovať. A tak mne sa nechce hľadať novú školu, tuto máme k domu najbližšie. Že vraj Anton musel prepustiť dvoch učiteľov a aj starý školník je preč. Prečo potom neprepustil tú idiotku Elu? Prepáčte, Stelina učiteľka je idiotka? Ak ju budem počuť ešte raz spievať, normálne ju bachnem o tabuľu, prisahám. Justina, toto je Hanka, Hanka Justina. Radšej Hana. Ako na základne však. Fuj, to čo je za humus? To sme mali priniesť. Odporné.